dzieci coraz obluweniejsi. Marina nie ma znać jedynej gram duchu. Pointa jest w tym, że musi się taniec zdawić na pogląd jednoduchy. Cały czas pracujecie z własną wagą, a zapajacie uponie wszystkie swali na ciała. I to je niečo približne trochu ako kardio, že človek sa pri tom rozhýbe, zvýši sa telesná teplota. Treba zápiesti, fakt to, co človek tie svaly nepoužíva, tak na tie sa človek tým zápiesti musí udržať. V tomto outfite by som si ale veľmi nezatancovala. To, že sú ženy pri poldance viac vyzlečené ako oblečené, totiž má svoj význam. Kvôli bezpečnosti, pretože keď chcem vidieť hore, tak musím mať otvorené časti tela, aby sa mi nešmyklo. Povedzme si úprimne, je len málo tanečných pohybov, ktoré by boli viac ženskejšie ako tie pole dance. Až na tie modriny, ktoré sa vám urobia počas prvých hodín. Tým svalmi sa udržuješ a oni sa potom adaptujú. Potom už modriny na tých miestach, na ktoré si mal, už nebudú. Pretože už tvoje telo zvyknuté na to. Leto sa blížiť, bude treba odložiť hrubé svetre a preto je záujem aj o tento druh pohybu čoraz väčší. Je to niečo trendy, tak záujem je stále vyšší a vyšší a práve preto aj my navyšujeme počty kurzov, ktoré otvárame. Táňa Slivková, televízia, joj. Pri násilnosti je...